Ahoj priatelia, ako sa máte? Veľký pozdrav všetkým vám. Mám tu novinku. Veľkú novinku. Práve dorazil priamo z fabriky nový model Biofilia Vital. Ukážem vám zariadenie Biofilia Vital, aby ste mohli vidieť. Čo dostanete? A potom vám vysvetlím, urobím ďalšie video, kde vám poviem o veľkej výhode, ktorú toto zariadenie má. V prvom rade je tu lampa. Takto prichádza z výroby. Teraz otvorím zariadenie, aby ste ho mohli vidieť. Otvoríme krabicu. Vyberiem komponenty, jednotlivé časti z krabice. Vysvetlím vám každú z nich. Otvorili sme krabicu. Teraz vám ukážem prístroj Biofilia Vital. Krabicu si odložte. Je dôležitá, pretože ak napríklad budete cestovať, idú na dovolenku alebo kedykoľvek, keď potrebujú zariadenie premiestniť. Krabica je veľmi užitočná. Nevyhadzujte ju. A toto je tiež dôležité, aby si ju mohli odložiť. Prečo? Pretože to poskytuje zariadeniu ochranu pred vibráciami. Pri preprave zariadenia to poskytuje extra ochranu. Takže toto si odložte do krabice. Je dôležité, napíšte na ňu názov Biofilia Vital a nechajte si ju uloženú. Škatuľu, pretože ju budete potrebovať neskôr. Takže tu je zariadenie. Poďme sa pozrieť na obsah. Kábel. Tento kábel spája zariadenie s počítačom. Toto je kábel, ktorý spája zariadenie. Tu je s počítačom. Toto je pripojenie k počítaču USB pripojenie. A druhé pripojenie má dve pripojenia. Druhé pripojenie, toto je do škatule. A tento malý USB kľúč. Tento malý USB kľúč, sem ho umiestním, už to vidíte na obrázku, je to ako kľúč od auta. Toto musíte veľmi dobre strážiť. Prosím, dávajte na to pozor. Prečo? Pretože ak ho stratíte, softvér nebude fungovať. Je to ako keby som mal auto zaparkované na ulici a ja vytiahnem kľúč, motor naštartuje a môžeme jazdiť. Aby prístroj Biofilia Vital mohol aby to fungovalo, potrebuje tento kľúč. V príručke od výrobcu sa nazýva dongle, nájdete ho pod týmto názvom. Teraz tu vidíme rezonančnú dosku. Ukážem vám rezonančnú dosku. Prvá novinka, ktorú vidím na doske v porovnaní s predchádzajúcim modelom. Prvá novinka je dosť vysoká. Trochu väčšia. Je dosť, tu si ju položím do ruky, je dosť veľká a kábel je vystúžený v porovnaní s podobnými modelmi. Môžete vidieť, že kábel pozrite v porovnaní s mojím prst, vidíte, tuto ukážem, v porovnaní s mojím prstom je kábel dosť hrubý. To znamená, že výrobca má obavy o kvalitu kábla a to je dobré znamenie. Toto je zariadenie, ktoré vydrží dlho. Takže tu máme rezonančnú misku, kábel, kľúč. A teraz bioinduktor. Tu máme bioinduktor, ktorý má písmeno liter a písmeno R pravý a ľavý. A tiež
Môžeme vidieť, že táto vlastnosť, ktorá je tu zosilnená, je oveľa lepšia ako pri modeloch, ktoré sú. Vyrábali ich pred 10 rokmi. A tiež si všimnite, že to umožňuje automatické nastavenie, pretože existujú. Ľudia s rôznymi veľkosťami hlavy, deti, tínedžeri, dospelí takže. Toto je automatické nastavenie. Výborne. Je vylepšené. Tu máme bioinduktor. Položím ho sem. A tu prichádza, toto je veľmi dobré, pozrite, ukážem vám to. Tu je krabica. Tu je krabica. S celou touto ochranou je to ukážka starostlivosti výrobcu. Pozorujte. Krabica obsahuje aj tieto, sú to také vzduchové bublinky. Tu sú vzduchové vrecúška, musíte ich. Toto si myslím, že už poznáte, je to celkom bežné. Ale aká je obava? Výrobcu. Aby sa to k vám dostalo a vy to dostali v dobrom stave. Takže. Zariadenie čerstvo z výroby Biofilia Vital. Takže vytiahneme kábel. A keď to dostanete, v prvom rade tu je nulová možnosť komplikácií a neexistuje. Možnosť stratiť sa tu. Jeden vchod tam je. A na druhom konci tuto ide do počítača. Toto ide do počítača. Takže do počítača potrebujeme tieto dva USB porty. A na druhej strane máme bioinduktor, čo je senzor biorezonancie. Vytiahneme kábel a tu vždy musíme s káblom zaobchádzať veľmi opatrne. Rozvinúť a keď ho ukladajú, tak v rovnakom poradí takto. Takýmto spôsobom. Dosiahnu väčšiu trvácnosť. Vytiahnu ho a uložia. A tu v krabici vidíte to spojenie. Tu. A teraz to nepripojím, ale tu máte spojenie pohára. Ktoré je dôležité spojenie pohára? Šípka, ktorá je tu hore. Musíte vidieť tú šípky. A tu je na pripojenie pohára. Takže vám predstavujem zariadenie. Biorezonancie model Biofilia Vital, ktoré sa dodáva so senzorom, ktorý sa umiestňuje na hlavu. Dodáva sa s káblom, ktorý sa pripája k počítaču, s kľúčom, ktorý aktivuje softvér a s pohárom. Rezonancie. Senzor, ktorý sa umiestňuje na hlavu. Slúži na meranie osoby. Prístroj vykoná meranie a pripojí sa k počítaču. A do počítača sa nainštaluje softvér. V niektorých krajinách posielame softvér na USB kľúči, pretože v niektorých krajinách nie je žiadny problém so vstupom softvéru. Ale v iných krajinách existujú určité obmedzenia. Takže v takom prípade sa nebojte. Ak nevidíte USB kľúč so softvérom, kontaktujte výrobcu a my vám poskytneme odkaz na stiahnutie softvéru kedykoľvek. Ak máte toto zariadenie a stratili ste USB kľúč so softvérom, nekomplikujte si to. Môžete nájsť moje WhatsApp číslo v popise videa a môžete ma požiadať o softvér a ja vám ho môžem poslať. Pohár. Rezonancie sa používa na meranie prvkov. Napríklad, ak človek, dám príklad.
Ak lekár potrebuje predpísať liek človeku a má ten istý liek od viacerých rôznych výrobcov, potom môže lekár s týmto pohárom otestovať ten istý liek, ale od rôzne laboratóriá a zmerať účinok, ktorý to spôsobí na elektromagnetické pole. Osoby. To je to, čo sa meria vplyv tabletky na elektromagnetické pole. Osoby. Taktiež sem môžeme umiestniť prírodné produkty, liečivé byliny. Drahé kamene, doplnky stravy, niektoré potraviny. Všetko, čo sem môžeme vložiť, nám umožňuje zmerať účinok produktu, zatiaľ čo osoba má na sebe senzor na hlave. To znamená, že oba fungujú súčasne. Meriame účinok na pohár. Meriame účinok produktov, účinok, ktorý vyvoláva u osoby, ktorá má nasadení senzor na hlave. Ale tiež softvér, ktorý meria elektromagnetické pole osoby. Má veľmi veľkú databázu prvkov s liečivými vlastnosťami a softvér môžeme vybrať niektoré z týchto prvkov a poslať ich do pohára. Ale v tomto prípade musíme vložiť dovnútra sklenenú nádobu, napríklad s vodou. Potom do pohárami môžeme poslať informáciu napríklad o homeopatii, o liečivých rastlinách, o drahých kameňoch, o rôznych prírodných prvkoch, dokonca aj o doplnkoch stravy a tiež o liekoch. Vezmeme informáciu z lieku a pošleme ju do pohára a osoba môže dostať nádobu zo skla s vodou s informáciou vytlačenou, zaznamenanou vo vode a počas jedného týždňa ju. Keď človek užíva tieto kvapky, kvapôčky. Pozývam vás, aby ste navštívili moju webovú stránku. Toto bola prvá prezentácia zariadenia Biofilia Vital. Na mojej webovej stránke nájdete kompletný kurz. Pokročilý kurz o tomto zariadení, kde pochopíte teoretickú časť, pôvod tejto technológie, odkiaľ pochádza koncepčný aspekt, pochopíte, ako funguje senzor, ako funguje miska, čo meria a aký účinok vyvoláva u človeka. Okrem toho v kurze budete môcť nájsť opis všetkých funkcií softvéru. To znamená, že softvér má mnoho funkcií. V kurze nájdete opis každej funkcie a na konci kurzu budete mať návod, ako robiť terapiu pri hlavných zdravotných problémoch. Nie je možné pokryť všetky, ale určite nájdete odporúčania, ako používať zariadenie na bioresonanciu a biofeedback pri hlavných zdravotných problémoch. Dýchacie poruchy, problémy so spánkom. Problémy, napríklad tráviace ťažkosti, bolesti tela, teda pre rôzne problémy. V kurze vysvetlím, ako terapiu vykonávať, koľkokrát týždenne a ako dlho terapia trvá. Preto vás pozývam na moju webovú stránku a tiež dôležitú informáciu, že kurz je dostupný vo viac ako 40 jazykoch. Toto je prezentačné video zariadenia Biofilia Vital. Dúfam, že som vám dokázal odpovedať vaše otázky a ak máte pochybnosti, môžete mi napísať na moju webovú stránku. Rád vám odpoviem a tiež sa môžete zaregistrovať na mojej webovej stránke, aby ste dostávali upozornenia, keď budem pokračovať v nahrávaní videí o tomto zariadení a o ďalších zariadeniach. Vážení, prajem vám pekný deň.